Je tu veľa roboty, nepovaľujeme sa, robíme a ešte raz robíme. Hoku má lenivých farmárov už plné zuby. Ak niekto tomu nerozumie, čo som povedal, tak ja mu to nebudem vysvetľovať. No oni majú všetko dokonalo premyslené. Je to nejaká tá aliancia, podmienka je nepracovať. Rozmýšľam viac menej pre seba, a nie pre ostatných. Obrovský potlesk pre našich dnešných duelantov. A teraz... Farma. V nedeľu o 20:30 na Markíze a v predstihu na Vojo.